Bože, jediným slovom si mohol spasiť 1000 svetov. Jeden Ježišov povzdych mohol učiniť zadosť Tvojej spravodlivosti. Ale Ty, Ježišu, sám si sa podujal na také strašné umúčenie za nás, jedine z lásky. Spravodlivosti Tvojho Otca by zadosť učinil i jediný Tvoj povzdych, a všetky Tvoje obety sú jedine dielom Tvojho milosrdenstva a nepochopiteľnej lásky. Ty, Pane, keď si odchádzal z tejto zeme, chcel si zostať s nami a zanechal si nám seba v oltárnej sviatosti a otvoril si nám do Korán svoje milosrdenstvo. Nie je úbohosti, ktorá by ťa vyčerpala. Všetkých si pozval k prameňu lásky, k prameňu Božieho zľutovania. Tu je príbytok Tvojho milosrdenstva, tu je liek na naše choroby. K Tebe, živý prameň milosrdenstva, prichádzajú všetky duše. Jedni ako jelene, žízniace po Tvojej láske, druhé, aby si obmyli rany po hriechoch, ďalšie, aby načerpali silu unavené životom. Keď si zomieral na kríži, obdaroval si nás večným životom. Keď si dovolil otvoriť svoj najsvätejší bok, otvoril si nám nevyčerpateľný prameň svojho milosrdenstva. Dal si nám, čo si mal najdrahšie, krv a vodu zo svojho srdca. Toto je všemohúcnosť Tvojho milosrdenstva. Z neho nám plynú všetky milosti. Buď zvelebený, Bože, v diele svojho milosrdenstva. Nech ťa zvelebujú všetky srdcia verných, na ktorých spočíva Tvoj pohľad predsa, v ktorých je Tvoj život nesmrteľný. Ó, môj milosrdný Ježišu, bolestný bol Tvoj život svätý a končíš svoje dielo umúčený v mukách strašných, rozopetý, visiac na dreve kríža opustený. A to všetko z lásky k dušiam našim. V nepochopiteľnej láske dovolil si otvoriť svoj bok najsvätejší a z Tvojho srdca vytriskli potoky vody a krvi. Tu živý prameň Tvojho milosrdenstva príšti. Tu sa dušiam dostane potechy a úľavy. V najsvätejšej sviatosti zanechal si nám milosrdenstvo svoje. Hľa, takto si to ráčil zariadiť vo svojej láske, aby som, zakúšajúc v živote utrpenia a boje, nikdy nepochybovala o Tvojom milosrdenstve a láske. Aj keby moju dušu ťažili hriechy celého sveta, nesmiem pochybovať ani na chvíľu, ale dôverovať moci Božieho milosrdenstva, lebo Boh milo prijíma skrúšenú dušu. Ó, nevysloviteľné milosrdenstvo nášho Pána, prameň ľútosti a všetkej sladkosti. Dôveruj. Dôveruj, duša. Aj keď si hriechom zamazaná, lebo keď sa priblížiš k Bohu, nezakúsiš horkosti. Lebo On je živým ohňom veľkej lásky. Keď sa k Nemu priblížime úprimne, mizne zloba, úbohosť i naše poklesky. On vyrovná naše dlhy, keď sa Mu zveríme.